Rodina s dvomi deťmi získa na dávkach a bonusoch za prvých 5 rokov rodičovstva o 7000 eur viac, ako keby obaja rodičia pracovali za priemernú mzdu. Šokuje? Mňa to veru prekvapilo. Dnes budeme s Radovanom Ďuranom hovoriť o tom, že objem peňazí na rodinnú politiku vôbec nie je malý, ale čo je problém, je neadresnosť tohto systému. Rodinná politika nemá stanovené ciele, ktoré by chcela sledovať. Nedefinuje vlastne, že ktorý problém rieši, že či chce dosiahnuť demografiu, to znamená vyššiu pôrodnosť, alebo chce dosiahnuť to, že deti majú zabezpečené základné podmienky pre život. Ale nejakým spôsobom sa to nezisťuje. A výsledkom je, že sa u nás stali populárnymi politiky, ktoré sa nazývajú demogranty, to znamená, že sú to dávky poskytované každému bez ohľadu na jeho skutočnú príjmovú situáciu. Ale tiež o tom, ako to vyzerá u nás v porovnaní s Českou republikou či ďalšími štátmi. Všetko si to budeme ilustrovať na príkladoch dvoch modelových rodín a smerujeme samozrejme k tomu, čo s celým systémom môžeme robiť. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Len nedávno, na konci roka 2021, to bol balíček 200 eur na dieťa, s ktorým prišiel minister Matovič. Nová dávka tehotenské funguje od apríla, tiež predchádzajúceho roka, a predtým to boli napríklad aj obedy zadarmo a ďalšie. Totiž príkladov, ako vláda deklaruje svoju snahu pomáhať rodinám, je neúrekom. No a dôležitou otázkou je, ako sú dávky adresné, a teda či pomáhajú tým, ktorí ich skutočne potrebujú. No a práve na tému rodinnej politiky sa pozrieme aj dnes. Ty si totiž len nedávno vydal novú publikáciu s názvom Drahá rodinná politika. Link nájdete samozrejme v popise podcastu. No a v nej detailne vyčísľuješ aj to, koľko modelová rodina s dvomi deťmi na dávkach počas prvých 5 rokov získa a ako to vlastne celé so všetkými týmito príspevkami a dávkami vyzerá. A najmä ponúkaš aj návrhy, čo sa so systémom dá robiť. No a kým prejdeme až sem, tak poďme si stručne zosumarizovať, aké všetky dávky, príspevky alebo odvodové úľavy môže takáto rodina získať, na aké všetky teda má rodina nárok. Cieľom našej analýzy bolo poukázať na to, že politici vždy hovoria o tom, čo treba zvyšovať, ale zabúdajú sa pozerať na to, čo už existuje. Mnohých prekvapí, že koľko tých dávok je a aká tá suma dohromady z toho vychádza. Takže pre poriadok si ich zosumarizujeme. Je to tehotenské, materské, ktoré môže poberať matka aj otec, rodičovský príspevok, takisto príspevok na starostlivosť, prídavok na dieťa, daňový bonus na dieťa, ktorý znižuje daňovú povinnosť, a potom je to nezdaniteľná časť základu dane na manželku alebo na manžela, ktorý si môžu partneri uplatniť, pokiaľ ten druhý práve nepracuje. Takže máme dohromady 7 dávok a ešte k tomu treba pripočítať aj transfery za uhradené starobné poistenie, dôchodkové poistenie a zdravotné poistenie. Dobre, takže máme tu nejaké priame finančné platby a potom ešte aj rôzne úľavy na odvodoch. K ním prejdeme, ale teraz sa ešte pozrieme na konkrétne sumy, ako to teda vyzerá pre konkrétnu modelovú rodinu. Ty vo svojej publikácii tiež popisuješ dve takéto rodiny. Jednu, kde obaja rodičia zarábali počas týchto prvých 5 rokov rodičovstva priemernú mzdu, a v tej druhej minimálnu. Koľko jedna a druhá rodina teda na týchto dávkach za prvých 5 rokov získajú? Nech máme predstavu, o čom sa rozprávame. My sme sa s tým modelom skutočne vytrápili. Urobili sme presný harmonogram, kedy sa ktoré dieťa narodí a kedy sa začínajú poberať dávky. Zvolili sme obdobie do budúcnosti. Vlastne to prvé dieťa sa narodilo v roku 2021 a všetky dávky sme valorizovali a počítali sme s tým, že priemerná mzda bude rásť podľa predpokladov ministerstva financií. Takže je to počítané dopredu a nie je to statický prepočet. A na základe týchto predpokladov rodina, kde obidvaja rodičia poberali priemernú mzdu, tak tá získa za tých 5 rokov 63 577 eur, pričom na samotných dávkach alebo hotovostných transferoch získa 53 tisíc a na poistnom 10,5 tisíc eur. To znamená, že ročne taká rodina získa viac ako 11 tisíc eur v čistom.
mesačne 963 eur. Oproti tomu rodina, ktorá pozostáva z rodičov, ktorí predtým obaja pracovali za minimálnu mzdu, tak oni získajú menej. Je to nevyhnutné, keďže veľká časť dávok pochádza zo sociálnej poisťovne a tieto dávky sa určujú na základe vymeriavacieho základu. Ale aj tak táto rodina získa za tých 5 rokov, prvých 5 rokov 52 tisíc eur, pričom na dávkach získa 41 631 eur a na poistnom získa tú istú sumu ako rodina s priemernou mzdou, to je 10 557 eur. Ďakujem. Skúsme teraz urobiť porovnanie aj so štátnym rozpočtom, aby sme mali teda aj predstavu, aká suma ide ročne na podporu rodín, že teda akú veľkú časť tvorí táto rodinná politika zo štátneho rozpočtu. Na samotných dávkach alebo hotovostných transferoch, do toho počítam aj daňový bonus, ide zo štátneho rozpočtu, by malo v roku 2022 ísť 1,9 miliardy eur. A na transferoch, kde štát vlastne za nepracujúcich ľudí financuje zdravotné poistenie a dôchodkové poistenie, je to ďalších 434 miliónov eur. Dohromady sa teda bavíme o zhruba 2,3 miliardách eur, čo dnes v štátnom rozpočte predstavuje menej ako desatinu, pretože ten rozpočet je hodne ovplyvnený covidovou pandémiou a podobne. Ale je to pomerne významná položka, pretože je to väčšia suma, ako dávame dohromady na základné a stredné školy. Špeciálne dnes je to určite zásadná téma, keď hovoríme o tom, akú veľkú časť čo zo štátneho rozpočtu tvorí. Ty si urobil ale aj porovnanie, z ktorého vyplýva, že teda takáto modelová rodina, jedna alebo druhá, za týchto 5 rokov na dávkach získa oproti tomu, koľko by rodič zarobil, keby nebol na rodičovskej dovolenke, ale zostal by pracovať, že teda na týchto dávkach získa viac. Ako teda tento prepočet vyzerá? Lebo na prvé počutie to znie naozaj až tak veľmi prekvapivo. Skutočne je to tak a je to podľa mňa veľmi dôležitý číselný údaj, ktorý v tej diskusii o rodinnej politike potrebujeme. A ten vlastne hovorí, že takýto typ rodiny, a my sme si nevymysleli nejaký extrémny typ rodiny, ale zvolili sme ten štandardný slovenský dvojdetný model, tak získa počas tých prvých 5 rokov o viac ako 7000 eur v hotovosti oproti tomu, keby tá matka celý čas pracovala a nemala žiadne deti. V prípade rodiny s minimálnou mzdou je to ešte viac, a to výrazne viac, pretože taká rodina by získala o 16 tisíc eur viacej oproti tomu, ako keby žena celý čas pracovala a nemala dieťa. Znamená to teda, že my túto prvú fázu rodičovstva už teraz dostatočne financujeme, to znamená, je kompletne nahradený čistý príjem tej nepracujúcej osoby a zároveň je to pomerne významná suma, ktorú rodina dostáva na všetky výdavky ohľadne detí. A takýto typ uvažovania si myslím, že by sme mali mať vôbec pri rodinnej politike aj počas celého života rodiny, pretože malé deti, pokiaľ sú zdravé, sú drahé na začiatku, keď musí človek obstarať nejaké základné veci, ale potom sú vlastne veľmi lacné, pretože pre ne netreba špeciálne pripravovať jedlo, nechodia na lyžiarske kurzy, nechodia do kina. Tá ich cena potom vzrastá až v neskoršom veku. OK, no tak to naozaj vyzerá, že hlavný problém je práve tá neadresnosť, ale ešte predtým, ako sa k tomu dostaneme a skúsime to lepšie rozobrať, porovnajme ešte našu situáciu s Českom, teda našou takou najbližšou krajinou, najpodobnejšou nám. Ako tento systém funguje tam, či teda s prakticky identickou históriou, ktorú máme, či ten systém rodinnej politiky funguje aj v Českej republike tak, ako u nás, alebo aké sú tam rozdiely? Systém rodinnej politiky je v zásade veľmi podobný, až by sa dalo povedať identický, a preto to porovnanie je jednoduché. A z toho porovnania vyšlo, že česká rodina s priemernou mzdou získa oproti slovenskej rodine o 17% menej. To znamená, že ten český systém nie je taký štedrý a je to spôsobené napríklad tým, že rodina s priemernou mzdou v Česku nemá nárok na rodinné prídavky. Dochádza tam teda k testovaniu príjmu a ten sociálny systém aspoň v tejto jednej časti je adresný. To znamená, že ľudia, ktorí majú dostatočný príjem, tak tento typ dávky nedostáva.
A to znie aj veľmi logicky, že pre rodinu, ktorá má príjem dostatočný alebo vyšší, tak skutočne na tieto dávky nie je dôvod a ani pre tú rodinu to už pri tých vyšších príjmoch žiadny rozdiel nerobí. Mnohé rodiny s vyšším príjmom si možno ani nevšimnú, že teda nejakých 20 alebo 30 eur dostanú navyše na účet. Vrátim sa teda k tomu, čo sme načali aj k čomu vlastne smerujeme. Totiž z toho všetkého, o čom sa rozprávame, sa zdá, že, a možno ani nezdá, ale aj konkrétne čísla o tom hovoria, ktoré popisuješ, že toho objemu peňazí v systéme rodinnej politiky nie je málo, práve naopak, že je dosť veľký a tým hlavným problémom je práve tá neadresnosť. Vieme teda, že sú aj také rodiny, ktoré takúto pomoc potrebujú, ale sú to niektoré prípady, napríklad slobodné matky. Je teda toto ten zásadný problém rodinnej politiky, ktorý vnímaš, že dá sa to tak pomenovať? Myslím, že aj tento príklad ukazuje, že rodinná politika nemá stanovené ciele, ktoré by chcela sledovať. Nedefinuje vlastne, že ktorý problém rieši, že či chce dosiahnuť demografiu, to znamená vyššiu pôrodnosť, alebo chce dosiahnuť to, že deti majú zabezpečené základné podmienky pre život, ale nejakým spôsobom sa to nezisťuje. A výsledkom je, že sa u nás stali populárnymi politiky, ktoré sa nazývajú demogranty, to znamená, že sú to dávky poskytované každému bez ohľadu na jeho skutočnú príjmovú situáciu. To sa týka v podstate celého toho dávkového systému. Výnimkou je možno dávka materské, ktorá je poskytovaná na základe predchádzajúcich odvodov. Tu treba však povedať, že to nie je poistenie, pretože obyčajne matka sa stáva tehotnou, pretože chce sa stať tehotnou, že to nie je neočakávaná udalosť, je to plánovaná udalosť, takže ono by to mohlo byť vnímané ako nejaké sporenie, ale dnes je to nastavené tak, že matky získajú viacej, ako vložia do toho systému obyčajne. A vidíme to aj v tom, že Slovensko má druhú najdlhšiu matersku v celej Európskej únii, pri ktorej poskytuje 100% náhradu príjmu. Dlhšiu má už len Bulharsko. A z toho vyplýva, že tie výdavky na dávku sú pomerne... Aká to teda je, že povedzme ešte v tom časovom rozložení? U nás má matka nárok na dávku materské štandardne 28 týždňov po pôrode. V iných krajinách je to menej aj v Českej republike. Ak si dobre pamätám, je to 18 týždňov, 4 mesiace. V tom Bulharsku je to celý rok, ale ono sa nedá takto izolovane pozerať na jednotlivé dávky, pretože niekde je vyššia táto dávka a potom je nižší rodičovský príspevok alebo je tam nižší daňový bonus a podobne. Takže to porovnanie je pomerne náročné a je dobre porovnávať porovnateľné systémy, čo je prípad Slovenska a Česka. Každopádne aj rodičovský príspevok, aj prídavok na dieťa, aj daňový bonus sú všetko dávky, pri ktorých si môžeme položiť otázku, že či ich tá rodina skutočne potrebuje, pretože to, že niekto má dieťa, neznamená, že má byť dotovaný. Lebo pri dostatočnom príjme tá dotácia nie je potrebná a zase treba povedať, že tie deti rodiny nemajú preto, že to od nich chce štát, ale majú ich preto, že je to pre nich benefit, je to pozitívum, je to získaná hodnota. A ja ako rodič tiež sa pozerám na výdavky, keď zaplatím deťom lyžiarsky kurz alebo jazdu na koni, tak to nerobím preto, že musím, ale robím to preto, že je to moje potešenie, je to moja radosť. A ak by sme boli prísni pri posudzovaní týchto dávok v tom zmysle, že by boli adresné, to znamená, že by podporovali tie rodiny, ktoré si nemôžu dovoliť zabezpečiť tie deti adekvátne, tak potom by výdavky boli pochopiteľne nižšie a mohlo by byť nižšie aj daňovo-odvodové zaťaženie práce a daňové zaťaženie spotreby. To sú opäť aj tie politické motivácie. Ty si to tak nazval aj, že taký marketingový šport pri tejto rodinnej politike. Vieš to vysvetliť, že čo ty myslíš? Vraví sa tak, že na mamičky a na zvieratka sa nesiaha. Na tie sa dávajú vždy len srdiečka. A preto vždy, keď politická strana príde s nejakým návrhom, zvýšme túto dávku mamičkám, tak je takmer isté, že sa nenájde opozícia voči tomuto návrhu, pretože každá strana, ktorá by bola proti tomu, tak vlastne je za zlú, je za tú, ktorá nechce dať na dobrú vec. A tým, že my v tej verejnej diskusii neuvažujeme v dátach, v číslach a neposudzujeme to, neporovnávame to s priemerom, tak potom každá strana, ktorá dá viacej, vyhrá a je automaticky víťazom tejto disciplíny. Preto je to tak populárna disciplína medzi politikmi.
Veľmi určite do toho vstupujú emócie a historicky vždy áno, že tá rodina je základ a každý sa tej svojej rodiny drží, takže určite na tomto sa dá veľmi dobre stavať aj nejaká politická stratégia. Tá podstatná časť teda a najzásadnejšia otázka pri tomto celom, keď máme pomenovanú situáciu a aj tie kľúčové problémy, čo sa teda s týmto dá robiť, že aké konkrétne úpravy by si tam navrhol, aby systém mohol fungovať lepšie, najmä adresnejšie, efektívnejšie? Prvý krok je adresnosť, to znamená, zameral sa na to, že ktoré rodiny potrebujú podporu a ktoré nie. A ono nie je celkom vždycky nutné povedať, že táto rodina je bohatá a táto nie je bohatá. My môžeme ísť na to jednoduchším spôsobom a môžeme si jednoducho z titulu distribúcie príjmov, my vieme, že jedna tretina má výrazne vyššie príjmy obyvateľstva ako zvyšné dve tretiny, takže ona tá hranica sa dá nastaviť tak, že sa pozrieme na príjmovú distribúciu a tam ju nakreslíme do tej jednej tretiny. A potom bude dochádzať k posudzovaniu príjmov a tým vlastne štát prenáša úlohu na tie rodiny, že oni si musia zistiť, že či sú naľavo alebo napravo a na základe toho podávajú žiadosť. Že neznamená to, že zrazu úrady musia posúdiť všetkých milión rodín na Slovensku, ale budú posudzovať len tie, ktoré si tú žiadosť podali. Druhá vec je, že by sme sa mali zamyslieť nad tým, kde sú tie naše dávky extrémne a to sa týka napríklad toho materského, pretože finančné transfery majú veľmi malý vplyv napríklad na pôrodnosť. Na ten finančné bohatstvo rodín vidíme, že dnes tá rodina za prvých 5 rokov získa o 7000 eur viacej, preto si myslím, že tá dávka materskej by mohla byť skrátená napríklad na úroveň, ako je to v Českej republike. A taký ďalší bod je dávka tehotenské, ktorá je vôbec veľmi problematická, lebo vlastne nevieme, na čo slúži. S výnimkou nejakých pár príkladov vysokoškoláčok, ktoré by možno potrebovali podporu, lebo ju nedostávajú od vlastnej rodiny. Ale inak nemá význam dávku poskytovať zdravým, v podstate pracujúcim ženám. A potom je tam ešte ten aspekt, že by sme sa mali zamyslieť nad tým, kedy rodinám podporu dávame. Ako vravím, menšie deti sú menej finančne nákladné ako väčšie deti a my máme dnes daňový bonus nastavený presne naopak. Menším deťom je poskytovaný dvojnásobný bonus ako väčším deťom a tu sa dá tiež uvažovať o tom, že či má byť poskytovaný úplne všetkým rodinám ten daňový bonus, pretože asi sa nestane, že žena prestane pracovať, pokiaľ nebude mať túto daňovú výhodu, pričom má nadpriemerný príjem. A takým tretím bodom, o ktorom treba uvažovať, je, že či pohnúť alebo nepohnúť tou trojročnou hranicou, ktorá je na Slovensku pevne zakorenená. To je taká kultúrna hodnota, že s dieťaťom treba byť doma do 3 rokov. Prejavuje sa to do istej miery v tom, že slovenské ženy tú hranicu využívajú pomerne často a intenzívne a to sa potom prejavuje v ich kariérnych príjmoch a v konečnom dôsledku sa to prejaví aj v dôchodkoch. Tu nemôžem ako ekonóm arbitrárne povedať, že žena nemusí byť doma s 3-ročným dieťaťom, pretože to si musí každý rozhodnúť sám. Ale dnešná legislatíva už vlastne dáva možnosť ženám čerpať ten rodičovský príspevok aj počas práce. Ale možno keby sa v zákone zmenila tá legislatíva, takže by to bolo štandardne na 2,5 roka a ak si žena požiada, tak môže byť na 3 roky, tak by sa možno zmenila aj tá kultúrna hodnota ako taká, že žena sa môže vrátiť skôr do práce. Tým nevravím, že toto má byť ultimátny cieľ sociálnej politiky, dostať ženy čo najskôr do práce, ale tá trojka vytvára takú kotvu. A určite ten kultúrny zážitok, že sme tu na to zvyknutí, pripadá nám to najprirodzenejšie, lebo sme na to zvyknutí a otvárať to a meniť, tak vždy to bude náročnejšie, hoci priestor na individuálne rozhodnutie zostáva. Na záver, máš nejaké odporúčanie alebo možno vyslovene také nádeje, že čo by si očakával, že by sa naozaj mohlo dostať do nejakých zmien alebo ak by to malo byť aspoň niečo, že čo by si tam naozaj že rád videl také kľúčové? Ja by som strašne uvítal diskusiu o adresnosti dávok rodinnej politiky, ale obávam sa, že dnes tá politická scéna nie je tomuto moc naklonená, pretože aj spôsob, akým sa moc nediskutovalo o rodičovskom bonuse, o tom dôchodku pre rodičov, tak naznačuje, že
tá pôda ešte na to nie je pripravená. A takisto sociálny balíček, ktorý predstavil minister financií, tak ten ide plne v tom, že všetkým všetko, bez ohľadu na príjem. Naďalej je tam silný dôraz na daňový bonus, ktorý svojím spôsobom nerieši problém rodín, ktoré majú nízke príjmy, alebo nedostatočne to rieši. Takže mne by úplne stačilo na začiatku, keby sa nám podarilo donútiť politikov k tomu, aby sami zadefinovali ciele, ktoré chcú rodinnou politikou dosiahnuť, aby potom mohli vidieť, že či ich dosahujú alebo nedosahujú. Pretože to je problém tej disciplíny, toho športu rodinnej politiky, že žiadny z tých politikov, ktorý navrhne zvýšenie dávky, nemusí povedať, že čo sa tým zmení, čo sa tým dosiahne. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Inés. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. V týchto dňoch je zároveň práve ten čas, keď sa môžete rozhodnúť venovať niekomu svoje 2% z dane a my vám budeme veľmi vďační, ak si vyberiete práve nás. Pridajte sa k nám svojimi 2% a zvýšme spolu tlak na zodpovednejšie hospodárenie štátu a menej regulácií, nech znie viac rozumu a menej populizmu. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.